Slovensko pokryté lánmi repky je typickým obrazom našej jary. Repkové polia až po horizont. Pre mnohých je to symbol prichádzajúceho leta. Nekonečné zlaté polia hrajú všetkými odtieňmi žltej farby. Ale za touto nádherou sa skrýva aj niečo iné. Miliardový biznis prezentujúci sa ako ekologická alternatíva k fosílnym palivám. Často sa pritom spája aj s tzv. Greenwashingom alebo malovaním na zeleno a šírením dezinformácií a ak nie dezinformácií, tak minimálne skreslených faktov, ktoré napomáhajú repkovému biznisu pokračovať. Biopalivá tankujeme do našich aut každý deň a možno o tom ani nevieme. Vďaka smerniciam Európskej únie sa stali dôležitou súčasťou dopravy. Povinne sa primiešavajú do nafty a taktiež aj do benzínu. Takto v našich autách skončí repka aj kukurica. A v neposlednom rade sa okolo biopaliva točí aj obrovský biznis. To nie je to ani zlaté zlo, ani alebo žlté zlo a žlté zlato. Je to jedna z mála rentabilných plodín, ktoré sa oplatia pestovať našim poľnohospodárom a poľnohospodári sa tiež musia správať trhovo. Čo nepredajú a nespeňažia, tak to potom nemôžu naspäť investovať do podniku a platiť mzdy a odvody a investovať. Boj proti klimatickej zmene sa vedie na viacerých frontoch. Od globálnych politík, technologických inovácií až po podporu udržateľného poľnohospodárstva alebo prechod na obnoviteľné zdroje energie. Obnoviteľné zdroje energie nachádzame aj v sektore dopravy, ktorý patrí medzi najväčších znečisťovateľov prírody. Jedným z ich zdrojov je práve repka. Ropné rafinérie sa snažia premalovať na zeleno. Biopaliva na rozdiel od fosílnych palív počas svojho životného cyklu emisie nielen vytvárajú, ale aj majú negatívny vplyv na uhlíkovú stopu. Existují různé studie, existují různá srovnání, ale poukazuje se na to, že obecně ta energetická bilance tohoto procesu také je prinajmenším sporná. Európska únia ale svoj postoj mení a prvogeneračné biopalivá vyrobené najmä z kukurice a repky už nepovažuje za ekologické riešenie. Na Slovensku však stále dominujú. Ich producenti a podporovatelia zohrávajú dôležitú úlohu aj v informačnom priestore. Obhajujú svoju výrobu a kritizujú nové prístupy únie. V téme biopalív nie je jednoduché sa orientovať. Komplexných informácií o ich výhodách a nevýhodách z nezávislých slovenských zdrojov je málo. Veľa toho nenájdeme ani na stránkach zodpovedných slovenských ministerstiev či na sociálnych sieťach. Podľa analytického nástroja spoločnosti Meta sa za posledných 12 mesiacov kľúčové slová biopalivo, bionafta či bioetanol objavilo len v 72 verejných príspevkoch v slovenskom jazyku na Facebooku. Ak do vyhľadávača zadáme kľúčové slovo biopaliva, na prvej strane výsledkov sa objaví vysvetlenie z Wikipédie, no väčšina ostatných odkazov smeruje na informácie zverejnené ich výrobcami, biopalivármi. Chýbajú ale informačné materiály zo strany štátu, ktoré by občanom vysvetlili význam biopalivovej politiky. A problémom je, že to biopalivo má tiež nejakú svoju emisnú stopu. Vy musíte obrobiť pole, zasadiť tú plodinu, potom ju samozrejme musíte zožať, musíte ju spracovať, musíte vyrobiť to biopalivo a následne to musíte nablendovať. A potom ešte nejakým spôsobom doviesť na tú čerpaciu stanicu. A celé tieto emisie z tohto celého životného cyklu toho biopaliva nesmú presiahnuť tú úsporu, ktorú tým biopalivom dosiahneme. Vo vyhľadávaní na nás vyskočí stránka patriaca Združeniu pre výrobu a využitie biopalív a ich podstránka Všetko o biopalivách. Združenie existuje už 25 rokov a snaží sa vraj aj o šírenie osvety v oblasti biopalív. Žlté zlo alebo žltý jed, aj takýmito prívlastkami sa môžeme stretnúť, keď sa snažíme niečo dohľadať o tejto olejnine. Do biopalivového biznisu svoje eurá zložíme aj my, jednodenne. Pritom nepanuje konsenzus medzi expertmi, či ide naozaj o efektívny a hlavne udržateľný nástroj dekarbonizácie. Podľa niektorých kritikov primiešanie biopalív do nafty a benzínu priam zdražuje a znižuje hodnotu klasických palív a môže škodiť aj motoru.
Niekoľko štúdií rozporuje tvrdenie o znižovaní emisí biopalivami, no na stránke Biopalivárskeho združenia sa o tom nedočítame. Tiež sa nedozvieme, že podľa Slovenského hydrometeorologického ústavu, ktorý má na starosti monitoring, majú biopalivá podiel na znečisťujúcich látkach v doprave. V neposlednom rade audítori zistili, že udržateľnosť biopalív je nadhodnotená. Suroviny na výrobu biopalív môžu poškodzovať ekosystémy a znižovať biodiverzitu, kvalitu pôdy a vody a preto vyvolávajú etické otázky týkajúce sa relatívnych priorít palív a potravín. Biopalivá na rozdiel od fosílnych palív počas svojho životného cyklu emisie nielen vytvárajú, ale aj majú negatívny vplyv na uhlíkovú stopu tým, že pri raste plodín sa zachytáva CO2 z atmosféry fotosyntézou. Pri fosílnych palivách ide o zdroj, ktorý vyťažíme z podzeme, spálime a ten vplyv na uhlíkovú stopu je čisto v tom zmysle, že tie emisie vznikajú. V prípade biopalív ale na druhej strane vstupuje do hry o mnoho komplexnejší obrázok, kde musíme započítať aj uhlíkovú stopu spojenú s obrábaním pôdy, s hnojením a podobne. Preto porovnanie fosílnych a týchto biologických palív, ktoré sú na báze rastlín alebo vedľajších produktov, je zložitejšie, je to komplexné. Biopalivári kritiku vnímajú citlivo, vidia sa ako udržateľná sestra ropných rafinérií. Tvrdia tiež, že o biopalivách koluje niekoľko mýtov a nepravd, preto sa snažia aj o osvetu cez svoje záujmové organizácie. Vidia ale len ich výhody. O nevýhodách biopalív, hlavne prvogeneračných, by sme sa veľa na ich stránkach nedočítali. Viacero analýz pritom poukazuje na negatíva prvogeneračných biopalív, napríklad na znečistenie životného prostredia nimi, na súvis medzi biopalivovou politikou a zvýšením cien potravín alebo na nepriamu zmenu využívania pôdy, čo bolo jedným z hlavných argumentov Únie pri zmene nastavenia biopalivovej regulácie. Zástancovia aj odporcovia sú teda na oboch stranách, preto je náročné orientovať sa v správach o biopalivách a pri pohľade na rôzne články je zrejmé, že mnohí majú záujem udržať naratív pod kontrolou. Najzákladnejšou otázkou v prípade biopalív ostáva, či naozaj ide o ekologickú alternatívu, ktorá je zároveň udržateľná. Viaceré štúdie spochybňujú, či biopalivá naozaj spĺňajú svoj cieľ znižovať emisie. I v dnešní době lze pozorovat samozřejmě zájmy ekonomických subjektů, které se v tom zemědělství pohybují, pro které je výhodné, aby ten biznes v podstatě nějakým způsobem fungoval. Současně se ale musíme ptát, nakolik to plní tu svoji primární funkci, což by mělo být to snižování emisí skleníkových plynů. No a tady se ukazuje, že je to přinejmenším problematické. Pokud se budeme bavit čistě o těch biopalivech kapalných pro náhradu vlastně pohonných hmot v dopravě, tak existují různé studie, existují různá srovnání, ale poukazuje se na to, že obecně ta energetická bilance tohoto procesu tak je přinejmenším sporná. Analýza od Emission Analytics napríklad tvrdí, že biopalivá vedú k veľmi malým zmenám emisí vo výfukových plynoch. Ich merania pri rôznych druhov palív poukázali aj na to, že nemožno hovoriť o všeobecne platných úsporách. Pri benzíne E10 analytici spoločnosti v roku 2020 tvrdili, že pri ňom dochádza len k minimálnemu zníženiu emisí CO2. Naopak výrazne sa zvýšili emisie oxidov dusíka. Biopalivári však hovoria o výrazných úsporách na úrovni až 90%, zdroj však neuvádzajú. Odlišný názor prezentujú aj v prípade ďalších kontroverzií okolo prvogeneračných biopalív. Združenia pre výrobu a využitie biopalív sme sa pýtali napríklad na to, s akými dátami a meraniami pracujú a čo je podľa nich dôvodom, že niektoré tvrdenia na ich stránkach nie sú v súlade s názormi niektorých odborníkov. Na naše otázky neodpovedali. Ich stanovisko na biopalivá sú však jasné z ich webovej stránky. Biopalivá sú veľmi prospešné. Pri znižovaní environmentálnej záťaže z dopravy sú nenahraditeľné.
Medzinárodný think tank Transport and Environment, ktorý podporuje udržateľnú dopravu v Európe, v roku 2022 poukázal na snahy producentov biopalív ovládať verejnú diskusiu. Podľa tejto organizácie biopalivá z plodín sú už mnoho rokov kritizované, pretože ich výroba konkuruje pestovaniu plodín na potraviny. Viaceré európske krajiny zvažujú obmedzenie používania rastlinných biopalív. Organizácia tiež uviedla, že biopalivový priemysel sa snaží lobovať proti snahám obmedziť používanie rastlinných biopalív. Mýty biopalivového lobingu podľa nich slúžia na podporu ďalšieho používania rastlinných biopalív. Priložili aj rozsiahlý fact-checking ich tvrdení a poukázali na niekoľko nepravd či zavadzajúcich tvrdení z ich strany. Ide však v prípade biopalív naozaj o udržateľnú formu úspor emisí? Ako prebieha kontrola zo strany štátu? Štát vykonáva kontrolu len od stola, povedali nám v SHMU, ktorý má na starosti kontrolu udržateľnosti a úsporu emisí. My kontrolujeme dokumenty, čiže či celá dokumentácia prebehla v súlade so zákonom a či boli odovzdané všetky podklady preto, aby bola možná a transparentná tento reporting. Čiže my nechodíme k subjektom, my nechodíme na polia, my máme vlastne vo vyhláške napísané presne pravidlá, čo máme kontrolovať. Biopalivári vnímajú citlivo nielen emisie, ale aj imidž ich základnej plodiny, repky. Prekáža im kritika pestovania repky v monokultúre, teda v rozsiahlých lánoch. Podobne ako niektorí poľnohospodári tvrdia, že nejde o monokultúru. Repka sa v monokultúre nepestuje. Monokultúra znamená pestovanie rovnakej plodiny na rovnakej parcele niekoľko rokov po sebe. Viacročný osevný plán ráta so striedaním rôznych plodín z viacerých dôvodov. Predovšetkým udržiavanie, respektíve zvyšovanie kvality pôdy, najmä z pohľadu obsahu organickej hmoty, fyzikálnych vlastností pôdy a biologickej aktivity pôdy a potláčenie, regulácia výskytu burín, škodcov a chorôb, zabránenie znižovaniu dosiahnutej úrody pestovanej plodiny. No, to je ale hranie sa s termínami. Tvrdia, že za ten jeden osevný postup tam môže byť viacero plodín a tým pádom to nie je monokultúra. Ale akože v čase, keď tam tá repka rastie, tak je to iná rastlina, ktorá tam rastie. Čiže my nemusíme používať terminológiu poľnohospodársku, môžeme používať terminológiu ekologickú a z toho ekologického hľadiska je to čistá monokultúra alebo ak chcete monocenóza. Kritici biopalív už mnoho rokov tvrdia, že ich výroba konkuruje potravinárstvu, teda že technické rastliny na výrobu biopalív zaberajú kvalitnú ornú pôdu a tiež, že prispievajú k zvyšovaniu cien potravín. Podobne to vidia aj niektorí experti. Čo sa týka vplyvu na ceny potravín, tam ja som sa tomu veľmi dlho venoval aj spolu s kolegami zo Spojených štátov. My sme o tom napísali aj knihu a prišli sme k záveru, že biopalivá prispeli významne k nárastu ceny, ktorú sme pozorovali v roku 2008 a potom neskôr. No a to je ten problém, lebo niektorí povedia, že tam sa nič nedieje, len deje sa, pretože v momente, keď vy vyrábate nový produkt, ktorý dovtedy nebol, čo je etanol alebo repkový, alebo teda biodiesel, ktorý má vysokú hodnotu, tak vy v podstate aj zvyšujete cenu toho vstupu. Viete, farmári, prečo by mali predávať, príklad poviem, kukuricu za, 100 eur za tonu, ak ju môžu predať, ak sa etanol predáva za viac a je tam dopyt. Hej. Čiže je to všetko ekonomicky tam previazané. Biopalivári to opäť vidia inak. Tvrdia, že pestovanie biopalív na ceny potravín nevplýva. Biopalivá nemajú ako výrazne ovplyvňovať cenu potravín na Slovensku, v Európskej únii a ani vo svete. Ceny surovín pri výrobe potravín totiž tvoria len 15% ceny výsledného výrobku. Od roku 2008 európska biopalivová výroba vzrástla o 68%, zatiaľ čo ceny potravín poklesli o 20%.
Producenti fosílnych palív patria k najväčším znečisťovateľom planéty. Tlak na znižovanie emisí je čoraz väčší, preto sa do slovníka ropných gigantov dostávajú aj pojmy ako uhlíková neutralita, udržateľnosť alebo zelená transformácia. Snažia sa tak zmeniť imidž znečisťovateľov na zelený. V sektore slovenského chemického priemyslu najväčšími znečisťovateľmi sú bratislavská rafinéria Slovnaft aj spoločnosť Enviral či Meroko, patriace do skupiny Envien, a Združenie pre výrobu a využitie biopalív, ktoré šíri pozitívne naratívy o biopalivách, má prepojenie práve na biopalivárskú skupinu Envien aj na ďalšie firmy z portfólia podnikateľa Jána Sabola. Sabol je pritom nazývaný aj biopalivovým kráľom a jeho firmy patria k najväčším výrobcom biopalív v Európe. Zo Sabolovho portfólia patrí výroba biopalív medzi najdôležitejšie. Sabolovci s nimi začali na Slovensku medzi prvými už na začiatku tisícročia. Bioetanol a biodiesel sa stali pre podnikateľov zaujímavé potom, ako sa začali pridávať do pohonných môd. Sabol mimochodom patrí aj medzi najbohatšími Slovákmi. V minulom roku sa umiestnil v rebríčku na 24. mieste. Niektoré z dcérskych spoločností Envienu generujú 100 miliónové tržby a miliónové zisky. Za úspechom Envienu je dlhoročné partnerstvo s maďarským rafinérskym gigantom MOL a jeho slovenskou rafinériou Slovnaft. V spoločnosti MOL dlhé roky pôsobí Sabolov obchodný partner a blízky priateľ maďarského premiéra Viktora Orbána Oskar Világi, ktorý je aj generálnym riaditeľom Slovnaftu. V biznise sa objavujú ale aj ďalší veľkí hráči podnikateľského prostredia s presahom aj do Maďarska či Česka. Napríklad jeden z najbohatších Maďarov György Nagy, blízky obchodný partner Šandora Čániho, člena predstavenstva MOL. Alebo aj bývalý český premiér Andrej Babiš, prezývaný aj ako žlutý barón, odkazujúc na jeho repkový biopalivový biznis. Do sieti spoločnosti sa pripája priamo Agrofertom. My chceme znovu motýle. A ty včely mají rádi tu řepku. Můžou si kecat novináři, co chtějí. Mají, je to pravda. Jsem byl lise nad hlavou na výstave. Na vzťahy MOLu a Slovnaftu s firmami Envien, ale aj na to, ako pred rokmi vznikli, sme sa pýtali aj priamo samotnej rafinérie. Na naše otázky neodpovedali. Spoločnosť Meroko, ktorá patrí do skupiny Envien, je dcérskou spoločnosťou Slovnaft AS. Ide o spoľahlivého a dlhoročného obchodného partnera, ktorého sme si vybrali vzhľadom na najvýhodnejšie podmienky na trhu. Shrňme si to teda. Rafinérie a producenti biopalív patria na Slovensku k najväčším znečisťovateľom. Ich biznis je postavený na prezentácii ekologickosti biopalív. Realita je však podľa odborníkov z celého sveta prinajmenšom sporná. Ako sme zistili, práve producenti biopalív sa snažia prostredníctvom svojho združenia aj ovplyvňovať verejnú diskusiu o biopalivách a tým aj svoj biznis. Na počiatku bola podľa mňa celku akože dobrá myšlienka, aj keď asi zostala nedomyslená do tých dôsledkov. A síce, že vzhľadom na klimatické problémy, ktoré máme, klimatickú krízu, ktorá je primárne poháňaná tým, že spaľujeme fosílne palivá, meníme chemizmus atmosféry, fyziku a tak ďalej, je potrebné redukovať tú spotrebu tých fosílnych palív, čo sa týka samozrejme aj pohonu automobilov. Biopalivá boli uvedené vôbec do legislatívy alebo do praxe pretože emisie z dopravy a hlavne z cestnej dopravy nekontrolovateľne rastú. Je veľmi ťažké regulovať emisie v sektore dopravy. Tých zdrojov, tých výfukov je obrovské množstvo. Takže jedným z opatrení, ako znižovať emisie v doprave, je znižovať emisnú stopu palív v doprave. A preto boli, poviem to tak smiešne, vymyslené biopalivá, ktoré sa primiešavajú do klasických fosílnych palív, ako máme naftu a benzín. No realita ukázala, že ani biopalivá nie sú riešením emisí a klimatickej krízy. Prístup štátu a výhodné podmienky však spôsobili, že sa produkcii biopalív prispôsobilo aj slovenské poľnohospodárstvo a zmena nemusí byť jednoduchá.
Hlavná časť výroby biopalív je stále z poľnohospodárskych plodín. V prípade Slovenska je to napríklad repka olejná alebo kukurica. To sú poľnohospodárske plodiny, ktoré sa využívajú pri výrobe biopalív. Od prelomu milénia sa plochy na pestovanie repky na Slovensku rozšírili zo zhruba 100 000 až na vyše 150 000. Cestu do poľnohospodárskeho družstva Sokolce na južnom Slovensku obklopuje tiež Žlté more. Keď sme sa vybrali do tejto dediny v srdci Žitného ostrova, bol ešte len apríl, ale repka tento rok kvitne skôr. Na takýto typický slad mnohých častí slovenského vidieka, najmä na juhu, kde sa repka pestuje najviac, sme si už v posledných rokoch zvykli. Pri Veľkom Mederi sa ideme pozrieť na to, kedy sa na Slovensku presadila a ako túto plodinu často označenú za žlté zlo vnímajú tí, ktorí s ňou prichádzajú do kontaktu každý deň. Podľa svojich vlastných slov k pestovaniu repky na Žitnom ostrove sa dostali k určitej nutnosti, vyvolanou zmenou štruktúry výroby. Že by repka bola žltým zlom, si tiež nemyslia. Ja nerozumiem, prečo je to škodlivé pre prírodu. Z hľadiska ako udržanie pôdnej úrodnosti a z hľadiska ako predplodiny je repka z najlepších plodín. Ona tu tým koreňovým systémom prepracuje tú pôdu takým spôsobom prirodzene, že lepšie to neurobí ani pluch alebo nejaký iný nástroj. A samozrejme, že tá repka je vynikajúca predplodina hlavne pred pšenice. Repke sa vyčíta aj to, že je pestovaná vo veľkých monokultúrach. Podľa poľnohospodára však vôbec nejde o monokultúrne riešenie, lebo sa repka nemôže pestovať viackrát za sebou, znie argument. Slovenská pôdohospodárska a potravinárska komora repku obhajovala ako plodinu, ktorá má v osevnom postupe nezastupiteľné miesto. Nevýhody tejto plodiny nevidí, že by išlo o monokultúru, tiež popierajú. To nie je to ani zlaté zlo, ani alebo žlté zlo a žlté zlato. Je to jedna z mála rentabilných plodín, ktoré sa oplatia pestovať našim poľnohospodárom a poľnohospodári sa tiež musia správať trhovo. Čo nepredajú a nespeňažia, tak to potom nemôžu naspäť investovať do podniku a platiť mzdy a odvody a investovať. Takže oni sa správajú čisto ekonomicky a tie veľké lány z pohľadu biodiverzity neboli problém len kvôli repke, ale aj iným plodinám. A to sa zmenilo. Dneska máme v podstate podmienky biopásov ako povinnosti pre tých, ktorí chcú byť zapojení do ekoschém. Slovenské poľnohospodárstvo a problémy súvisiace s nimi však nevníma každý slovenský farmár podobne. Napríklad tí, ktorí sú zástancami tzv. Regeneratívneho poľnohospodárstva, sú výrazne kritickejší aj voči repke. Neorú, nehnoja, snažia sa o minimálne narušenie pôdy a o polikultúru, teda pestovanie viacerých plodín, tiež o elimináciu chemických vstupov. Všeobecne, že v Európe stále tvrdíme, že máme akože pomerne dobré poľnohospodárstvo, ale ja si osobne nemyslím, že to je tak, lebo práve na Slovensku obrovské lány, monokultúra ako taká. Dneska vidíte to sami, že pestujeme repku, kukuricu, možno pšenicu a nejakú slnečnicu, čiže viac menej 4 plodiny sa točia dokola. A vidíme veľmi málo toho, čo na tú dennú konzumáciu, ktorú my ako bežní ľudia v podstate máme, tak skoro vôbec nevidíme. Čiže viac menej sa sústredí tá produkcia na buď pestovanie nejakých plodín, ktoré potom skončia ako biopaliva, alebo je tam potom krmivo. Čiže vlastne je to neefektívny spôsob, akým spôsobom využívame tú krajinu a má to neblahý dopad v rámci biodiverzity, poškozovania krajiny, zadržiavania vody. Ale čo na to štát, respektíve ministerstva? Pestovanie repky pozitívne hodnotí ministerstvo pôdohospodárstva. Podľa vyjadrenia rezortu pestovanie repky pozitívne vplýva na štruktúru pôdy, jej vodovzdušný režim a zvyšovanie obsahu organickej hmoty. Uvádzajú, že zvyšuje aj pôdnu úrodnosť. O negatívach hovorí Ministerstvo životného prostredia. Podľa neho obrovské lány monokultúr repky sú z hľadiska dosahov na stav prírody a krajiny mimoriadne problematické, keďže sú tieto plodiny pravidelne masívne postrkované a hnojené celým radom schválených chemických prípravkov vedúcich k eliminácii ostatných druhov na ošetrovanej ploche. Výsledkom sú rozsiahle ekologicky nestabilné plochy takýchto plodín, dodáva rezort. Čo teda s vysokou mierou závislosti na prvogeneračných biopalivách, ktorú obhajujú výrobcovia biopalív?
Myslím si, že ale hlavný príjm tam hrá ten biznis. A špeciálne to vidíme aj možno na nejakých pozíciách Slovenskej poľnohospodárskej komory, ktorá je pomerne silne rámcovaná na Agrofert a pána Babiša, ktorý v Čechách bol vyhlásený za toho repkového kráľa, hej, tak myslím si, že na Slovensku pôsobí úplne rovnako. A akože nevidíme celý príbeh, ale myslím si, že nevýhody prevyšujú tie v konečnom dôsledku výhody. Podľa expertov sa už Európa odkláňa od biopalív prvej generácie a nové pokročilé biopalivá sa objavujú aj v portfóliu Envienu, ale zmena nebude podľa expertov zo dňa na deň. Sú tu biopalivá druhej generácie a pokročilejšie biopalivá a najmä tie najpokročilejšie biopalivá z odpadov, z vedľajších produktov, napríklad z hnoja, z bioodpadu, sú omnoho výhodnejšie v tom, že majú zápornú uhlíkovú stopu. V ich prípade dochádza k tomu, že odpad, napríklad bioodpad alebo hnoj, namiesto toho, aby hnil a uvoľňoval sa z neho metán, sú prepracované na biopalivo, pričom vzniká najmä oxid uhličitý, ktorý je menej skleníkovo efektívny ako metán. Takže tá výhoda oproti tým prvogeneračným palivám je tam omnoho väčšia a to je aj smer, ktorým sa posúva európska politika. Dôležitým detailom je ale fakt, ktorý sme už spomenuli, že v slovenskom chemickom priemysle sú najväčšími znečisťovateľmi rafinéria Slovnaft, ale aj spoločnosti Enviral či Meroko, patriace do skupiny Envien. Producenti fosílnych palív ako Slovnaft patria k najväčším znečisťovateľom planéty. Tlak na znižovanie emisí je čoraz väčší. Snažia sa tak zmeniť imidž znečisťovateľov na zelený. Aj vďaka biopalivám a snahe o ovplyvňovanie verejnej diskusie o nich.